Vítam vás tu, moji milí zlatí, opäť v mojej kuchyni. Dnes ideme robiť niečo nepečené, v pohároch mnou veľmi obľúbené. Ja mám veľmi rada také tie pohárové dezerty, lebo je tam veľa tvarohu a môžem tam zafintiť ovocie tvaroh pre deti. A hlavne oni, keď sú hladní, tak vybehnú do chladničky, zoberú si a je. Tak ja už som začala pracovať. Ja tu sa snažím rozdrviť keksy. Bebe keksy som si zobrala, bez nejakých tých také normálne, úplne klasické. Môžete ich zmixovať a môžete ich takisto, jak ja teraz, rozdrviť. Nemusí to byť úplne najemno, lebo oni sa aj tak roztopia. Tak. Dobre. Máme to. Dáme do misy. Tak. Dala som si radšej dva sáčky pre istotu. Zoberte si mäkké maslo, mäkučké. Tak, a urobíme z toho také hustejšie, ako keby cesto. Tento dezert bude jahodový, tak si zoberiete asi 100 g jahôd, to bude na spodok, aby bola šťavnatá tá spodná vrstva. A zmixujte. Ak chcete, môžete dať aj cukor do toho, ale ja tam nedávam cukor. Toto množstvo je zhruba na 4 až 6 pohárov takýchto zavarovacích. Toto budú tak 4, lebo sú veľké. No a robím to tak, že najprv dám toto maslo s keksami. Uťapkáme lyžičkou. Tak, pekne. Tak. Zoberte si jednu šľahačku. Vyšľaháme. Hotovo. Pekná je. Dobre. Dáme tam 50 g cukru a 1/4 kg tvarohu. No, máme vynikajúci krém tvarohový. No a teraz sa trochu pohráme. Dobre. Zoberte si tie poháriky a ideme tam dávať jahodky. Dokola. Keď už sa hráme, no tak sa hrajme aj do konca. Dajte si, buď to tam normálne dáte ten krém, len tak lyžicou, alebo to môžete dať ako ja do vrecka. Však zjavne nemám čo robiť. Dajte to do vrecka, pekne to ozdobte to takým pekným ozdobným. No a hotovo. Navrch dáte buď jahôdky, alebo tam dajte pekne metu. Tak toto máme taký bezvadný dezert, jahodový, tvarohový, zdravý, so šľahačkou. A keď chcete, tak si to zatvoríte, dáte do chladničky a môžu ťahať von a jesť. Dobrú chuť prejem na mojej stránke Zuzana Machová.sk.